Zdravíčko ľudia, moje meno je Slážo Pážo a vítam vás na channeli Selassie Extra. Môžete v pozadí počuť práčku Matildu ako perie. Yeah. A rozhodli sme sa s Betkou po dlhom uvažovaní, že čo tu zmeníme v našej spálni. A bude to farba. Teraz asi všetci z vás si takto dali facepalm, lebo asi sme najprv mali tú červenú zatreť bielou, aby to dobre krylo. To je taký trošku fail. Ale tak uvidíme, natreme to, rozhodli sme sa pre takú žltú, pretože tá červená je taká strašne agresívna a niečo nás tu tak mega iritovalo v tej spálni. A hlavná vec bola asi to, že taký odtieň červenej, akej máme spálňu, sme nevedeli nájsť nič iné k tomu. Takže tak, preto sme sa rozhodli pre žltú, lebo k žltej sa hodí oveľa viac toho. Takže idem za chvíľku Betke pomôcť a uvidíme, že ako to dopadne. OK, guys. Takže máme to namalované. By the way, tie čierne flaky sú z tej hnusnej lampy, ktorá tam svieti. To čo bolo za zelené svetlo. Aha. What the fuck, vidíte to aj vy? Takže máme to tu žlté, vyzerá to ako taký banánik, ale nie je to skôr taká okrová farba. A podľa mňa sa to tu hodí oveľa viac ako tá červená, čo tu bola. A tento koberček z obývačky sme sem presunuli, vyzerá to ako taká trávička so slniečkom. Budeme musieť kúpiť asi ešte jeden takýto koberec, aby sme ho dali sem. Rozmýšľame, že kúpime zelené závesy a nejakú peknú stoličku tam dáme. Takže superko. A akurát sa chystáme von, ideme do Bratislavia, lebo kamarát má narodeniny, Betka sa akurát maluje. A ja som dneska pracoval na zostrihu zo streamu, pretože na mojich streamujem momentálne Fallout 4, máme za sebou už nejaké 3 alebo 4 streamy a každý stream má asi 3 hodiny, 3,5 alebo 4 hodiny, tak si predstavte, že celý deň stiahujem stream a dal som ho vlastne do premiéru a momentálne mám nejakých 5 minút takých najfany zostrihov, alebo najfany nejakých scénok, ktoré sa za tie 3 hodiny udiali. Takže tak, akože je ich tam o mnoho viac, ale vybral som podľa mňa fakt také, že nejaké najlepšie momenty alebo najzaujímavejšie momenty, čo sa dá. A ešte stiahujem jeden stream a tam to doplním, aby to malo aspoň nejakých 8 alebo 10 minút, aby to bolo aj pre vás také trošku zaujímavejšie. Takže tak ľudia, chystám novú sériu videí, ktorá sa bude, nepoviem vám ako sa to bude volať, pretože to niekto bude kúkať a spraví to skoro ako ja, takže od pondelka môžete čakať novú sériu videok. Bude to taká haluška, veľmi sa na to teším a dúfam, že sa mi to podarí dobre spracovať. Takže tak, moji zlatušici, takže tak. OK, díky moc všetkým, že sledujete videjka a tak ďalej a že sledujete streamy. Určite sledujte tie streamy, lebo prichádzate o veľa zábavy, hlavne ten, kto má rád Fallout 4 a chcel by vidieť a nemôže si to zahrať, tak určite čekujte. A tak, takže to bude všetko na tento vlogík, chcel som vám len ukázať, ako sme krásne premalovali. Takže sa majte pekne a vidíme sa pri ďalšom vlogíku, hej? Usmievajte sa ľudia, môj zlatý krásny, big up.